Ak hovorím za 200 posudkov, ktoré som auditoval, tak poviem, že žiaden z tých posudkov nebol vedecky spoľahlivý. Systém by sa mal nastaviť tak, aby neprodukoval súťaž o lepšieho rodiča. Tam je koreň všetkého. My nehráme súťaž o lepšieho rodiča. Keď sudca nechá priestor rodičom na pojednávaní hovoriť o tom, že matka je nedochvíľná, a matka nevie váriť, otec nevie namazať dieťa 50 faktorom, tak to by vôbec nemalo byť. Tieto otázky by sme ani nemali klásť znalcom. Hovoriť o tom, že ktorý rodič je lepší, takýto pojem neexistuje v práve. To, že sú problémy so znaleckými posudkami, tak je systémová chyba. Tí, ktorí ten systém tvoria, tak sa tomu systému proste jednoducho prispôsobili. Znalec, ktorý prinesie na súd znalecký posudok, tak sa berie a priori ako nejaká mantra, autorita nespochybniteľná, nikto neskúma, či sú to skutočne vedecké poznatky. Ak chceme urobiť nejakú zmenu, tak musíme zmeniť postoje všetkých zainteresovaných.